Ahojte, dnes by som vám chcel ukázať nákupy za mesiac marec a máme toho tu oveľa menej, než bol predchádzajúci februárový mesiac. Ak vám ten ušiel, kľudne choďte na kanál a pozrite sa na to videjko. Ja by som začal, popravde neviem, v akom poradí som ich nakupoval, tak začnem úplne zozadu. Áno, tam vzadu je sivá podložka, presne taká istá, ako používam vo svojich videjkách. A zobral som ju len tak chlapcom, nie že by sme ju potrebovali, ale tuším to bolo Allegro, ktoré malo cez appku zľavu 10 eur pri nákupe nad 50 eur. Pre tých, ktorí hrajú hry, chcel som si kúpiť Helldivers 2 a tá hra stojí 40 eur, tak som prihodil túto podložku, vyšlo ma to úplne presne na 50 eur, čiže odpočítali mi tých 10, za 40 eur som mal hru a aj sivú podložku. Neskôr som, myslím, že to bol Pro Gaming Shop, alebo teraz Play Go Smart, na ich stránke tam na mňa vyskočila reklama, že majú obrovský výpredaj a keďže sledujem hry, pozrel som sa, čo tam je v ponuke. A tak som zbadal náhodou, úplne náhodou, ani som nevedel, že to tam predávajú kategóriu Lego. A tak som sa pozrel, čo ponúkajú a zhodou okolností tam bol adventný kalendár Harry Potter. Tento je nie z minulého roku, ale z predminulého roku, to je 2022 kalendár. A aj napriek tomu, že nie sme Harry Potter fanúšikovia, figurky tu vyzerajú veľmi dobre, myslím, že ich tam dokonca nejakých 7 alebo 8, neviem, či počítate toho pána v kresle. Set bol v 70% zľave, čiže za nejakých 9 eur. Výborná cena, tak som to samozrejme kúpil, budeme mať na Vianoce. Ďalej, čo sa mi podarilo, je táto Ninjago kniha. Táto je z minulého roku, je tu exkluzívna Lloydová minifigurka. A viete, že ani neviem, ako som sa k nej dostal. Hľadal som, myslím, že úplne inú knihu. Neviem, či nie je tu najnovšiu Star Wars, ktorá práve vychádza alebo vyšla. A našiel som ju za nejakých 13 eur. S poštou to bolo asi nejakých 14 alebo 15 eur. Nemali sme ju, povedal som si, prečo nie. Budeme mať figurku a chlapci si veľmi radi čítajú, teda pozerajú tieto Lego knihy. Taký menší úlovok sa mi podarilo, keď sme boli na cestách na konci mesiaca. A to sú tieto dva sety, tieto Superman sety. Prvým je Mighty Micros, alebo tí Micro Fighters. Tieto autička. Stálo to 8,50, čo je podľa mňa dosť veľa na to, čo to je. Naozaj malé dve autička. Nepáči sa mi, že minifigurky majú tie neohybateľné nohy, ale všimol som si, že je tam dosť veľa potlačených dielikov, ako je tento tu na dielik, neviem, či ho je vidno dobre, logo Supermana a táto kostra vpredu, tak zbala, OK, prečo nie, už aj tak nikdy v živote asi nebudem mať šancu nájsť tento set alebo ho kúpiť. 8,50 je fajn. A ďalej som tam našiel zahrávaný tento set. A tento stál asi 21,50. Bol tam dvakrát. Kúpil som oba. A aby sme mali teda jeden na posklad, jeden do zbierky. Možno, že chlapcom, keď budú väčší. A jediným lákadlom pre mňa bol Krypto, teda Supermanov pes. A minifigurka Loba je tiež veľmi dobrá. Mimo toho taká priemerná stavba. No a posledným setom, ktorý som síce nekúpil, ale dostal na narodeniny, je Ornithopter z filmu Duna. Za mňa je to asi najlepším setom tohto roku, aj napriek tomu, že kopu setov ešte vôbec nevyšlo a neboli ani ohlásené. Naozaj fantastický set. Nezabudnite si pozrieť recenziu, ktorá vyjde už čoskoro. A fakt veľmi ma potešil a veľmi príjemnú mal aj cenu, čo
čo bolo pre mňa prekvapujúce, keďže oficiálna LEGO cena je 165 € a v tomto prípade sme ho kupovali v Alze aj s nejakým tým zľavovým kódom a nový vyšiel na 112 € a nejaké drobné. Ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť, nezabudnite na odber a vidíme sa pri ďalšom videjku. Čaute.